Milí priatelia, jestli sa pamätáte na to, ako sme 17. novembra roku 1989 tu v centre Bratislavy, ale aj na mnohých iných miestach štrngali a tešili sme sa tomu, že sa blíži demokracia. Vtedy sme ešte nevedeli, netušili, nemohli vedieť a nemohli tušiť, že kľúče sú aj veľmi veľkým symbolom toho, čo nastane v budúcnosti. Pretože bude treba otvoriť tým správnym kľúčom správne dvere vo vzťahoch. Ježiš aj v evanjeliu tejto nedele hovorí o dverách. Hovorí dokonca, že je blízko a stojí za dverami. A je zaujímavé, že nehovorí, že prechádzam cez tie dvere, ako keby chcel povedať, tie kľúče od tých dverí máte vy. Vy ich musíte otvoriť, lebo rešpektujem vašu slobodu, rešpektujem to, že vy mi otvoríte, aby sa stretnutie završilo. Na konci Nového zákona Ježiš hovorí, stojím pred dverami a klopem, a kto mi otvorí, s tým budeme spolu stolovať, budeme spolu večerať. Každý tento kľúč má svoje jedinečné zúbky a tie zúbky sú symbolom toho, že každý kľúč pasuje do jedinečného zámku. Jedinečný kľúč pasuje do jedinečného zámku. Z Ježišovho hľadiska to znamená, že on má naozaj jedinečný kľúč k nášmu srdcu a tým vyjadruje, že nás pozná v našej osobnostnej originalite a neopakovateľnosti. Ale aj naše kľúče k srdciam druhých ľudí majú jedinečné zúbky a zapadajú do jedinečného zámku, pretože ak Ježiš nás prijíma individuálne, osobne, s rešpektom voči našim vlastnostiam a našim osobným dejinám, aj nás inšpiruje k tomu, aby sme každého človeka prijímali takého, aký je. Aby sme rešpektovali, že zámok jeho srdca má originálny kľúč. A tento originálny kľúč je univerzálny vtedy, ak našim prístupom je láska. Pretože každé srdce túži po láske, každé dvere ľudského srdca sa otvárajú vtedy, keď zažijú autentickú lásku. Ježiš stojí pred dverami, aby vstúpil potom, ako mu otvoríme tým správnym kľúčom pokory a lásky, aby sme potom dostali od neho kľúč pokory, milosrdenstva, odpustenia a rešpektu k srdciam druhých ľudí. Len keď budeme odpúšťať, len keď budeme ochotní vystúpiť zo seba, len keď budeme ochotní sa reštartovať vo vzťahoch, bude revolúcia ducha naozaj nádejná. Lebo žiadna revolúcia sa nemôže podariť, ak predtým nie je revolúcia obrátenia ľudského srdca k láske, ktorá pramení z Boha, pramení z Ježiša. Prajem vám požehnaný deň.